Zdravím vás, dnes mám pre vás dvojizbový byt v Košiciach v starom meste s vysokými stropmi, tak poďme na to. Byt je na druhom poschodí, čiastočne zrekonštruovaného tehulového domu, kde sú ako nové plastové okná, tak nové hliníkové dvere. Celková podlahová plocha bytu je 66 m2, dispozične ide o dvojizbový byt s oddelenou kuchyňou a predáva sa kompletne vybavený. Jeho súčasťou je aj pivnica. Perfektná lokalita, kde to máte všade blízko. Kopa zelene a parkov, školy, škôlky, zástavka MHD, športové ihriska, detské ihriska, nákupné centra, to všetko budete mať len kúsok od domu. Dúfam, že sa vám byt v starom meste páčil. Zavolajte mi a podrobnosti preberieme osobne. Sledujte ma na Instagrame, Facebooku a YouTube. Som Jakub Straka z Branislav Čuri Reality. Teším sa na obhľadku.